Výrobca motorových vozidiel Kia Motors je konečne zastúpený aj v okrese Čadca. K dispozícii je vám novootvorený salón v Čadci Horelici vedľa čerpacej stanice OMV. Príďte si pozrieť novú Kiu Sportage 3. generácie, ktorá vás poteší elegantným vzhľadom, novými svetlometmi s obrysovými LED diódami a hmlovými svetlami, vynoveným interiérom a palubovou doskou. Jeho príťažlivé tvary zalahodia iste každému oku. Zo stránky vzhľadu patrí Sportage k najpríjemnejším zjavom vo svojej triede. Sedadlá dostali príjemné tvarovanie, ktoré podrží telo aj v zákrutách, a palubná doska s horizontálnym členením by sa so svojím tvarom a spracovaním nestratila ani v modeloch prémiových značiek. Príďte do našej predajne Kia Motors v Čadci na Horelici a vyskúšajte si jazdu v novej Kia Sportage 3. generácie.